Asi väčšina z nás už aspoň raz počula, keď nie aj videla vysielaciu väžu Kamzík v Bratislave. No viete, čo všetko sa na takejto vysielacej väži robí? V rámci nášho seriálu o šírení DVB-T vysielania vám to poviem, pretože vás zoberiem priamo na väžu a spoločne nahliadneme do zákulisia fungovania technológií vysielania. Televízne štúdio. Miesto, kde sa vytvára obsah pre televízny signál. Ten sa potom zo slovenských televízií dostáva priamo do vysielacej veže na Kamzíku v Bratislave. Signál zvyčajne v MPEG 2 formáte v dátovom toku okolo 3,5 až 4,5 megabit za sekundu je privedený do zriadenia multiplexor, kde sa spolu s ďalšími signálmi z ostatných televíznych štúdií a ostatných televíznych staníc spracúva a tvorí sa výsledný transportný tok. Asi nikto z nás by nechcel zostať večer bez signálu v televízore. Aj preto sa pri budovaní technologického vybavenia Kamzíka a najmä transportných optických ciest, cez ktoré sa signál dostáva z televízií na Kamzík, myslelo na všetko. Optické spoje prichádzajú do tohto dátového centra z dvoch nezávislých smerov, z dvoch rôznych strán kopca. Je to teda nepretržitá prevádzka. Jedným z hlavných komponentov celej DVB-T siete je multiplexor, systém, ktorý do vysielacej podoby spracúva audio aj video signály zo slovenských televízií a do výsledného transportného toku pridáva napríklad aj elektronického programového sprievodcu či rôzne dátové informácie potrebné pre dekódovanie a príjem celého multiplexu. Samotné spracovanie signálov prebieha live, je tam v dispozícii vyrovnávacia pamäť, ktorá zabezpečuje, aby prípadné niektoré náhle zhluky dát nespôsobili trhanie a sekanie obrazu. Aktuálne sú na Slovensku v prevádzke 4 celoplošné multiplexy v norme DVB-T. Ak sa ale vrátime k multiplexoru, tak práve z neho je potom privedený signál optickou infraštruktúrou do rozbočovača signálu. No a odtiaľ sú signály už privedené do tzv. Vysielačov. Jednotlivými zosilňovačmi je zosilený na požadovaný výkon a privedený do zariadenia s názvom združovač, ktoré združuje na frekvenčnej báze všetky signály do jedného antenového systému. Signál je potom distribuovaný dátovou sieťou okolo celého Slovenska na jednotlivé regionálne vysielače, ktoré ho následne vysielajú do éteru. Nad celou sieťou terestriálneho vysielania pritom 24 hodín denne a 7 dní v týždni bdie dohľadové centrum. Dohliada nad kvalitou vstupného signálu, ktorý prichádza zo štúdií od vysielateľov. Takisto dohliada nad spracovaním toho signálu v datacentre. Ďalšie senzory vlastne sledujú činnosť vysielačov. Keď nastane nejaký pokles výkonu jedno s druhým, takisto sa samozrejme signalizuje. Až teda do momentu, keď z vysielača to odíde do hlavného antenného systému. Dohľadová činnosť však končí až spätnou kontrolou vysielaného televízneho signálu cez príjmaciu väžu antény. Ešte v minulosti pracovníci dohliadali na jednotlivých vysielačoch po celom Slovensku nad fungovaním vysielania, no teraz sú už vysielače vďaka moderným technológiám bezobslužné. Sú totiž vybavené senzormi a kamerami, ktoré sledujú celý priebeh a prenášajú ho na dohľadové centrum do Bratislavy. Všetko sa do domácností šíri cez konkrétny vysielač na jednotlivých miestach Slovenska. No na to, aby sme ho mohli doma prijímať, potrebujeme aj potrebnú výbavu. V ďalšej časti nášho seriálu sa preto na ňu podrobnejšie pozrieme.